Takže ahojte kamaráti, mám za sebou ďalšie testovanie ďalších sluchadiel, tento raz od značky JBL pod označením Wave 200 TVS. Chalani z Electro Smart díky, že som si mal možnosť vyskúšať aj túto značku, takže poďme si o tom niečo povedať, rozbaliť a ideme na to. Takže balenie, opäť sluchadlá v nejakom peknom púzdre s logom JBL, zo spodu je konektor C-čko už, takže aj takto nejak. Potom tu máme náhradné štupliky, opäť s rôznou veľkosťou a nabíjací kábel s konektorom C-čko a tu vzadu je nejaká literatúra. Takže k samotnému baleniu, no, takže sluchadielka, čo sa týka pohodlia, sú veľmi pohodlné, veľmi ľahučké, čiže samotné sluchadlá vyzerajú asi takto. Čo sa týka ovládania týchto sluchadiel, takisto táto plocha je vlastne dotyková, či už poklepaním, podržaním alebo klepnutím dokážem ovládať rôzne funkcie, či už hlasitosť alebo ďalšiu skladbu, pozastavím, dokážem si vyvolať hlasového asistenta, takisto klasický štandardný hands-free systém, čiže aj telefonovať kľudne, nielen počúvať hudbu cez tieto sluchadlá. Samotné sluchadlá nám dokážu po nabití hrať 5 hodín, s tým, že vlastne budem využívať to nabíjacie púzdro, mám zaručených ďalších 15 hodín fungovania. Čo sa týka tých sluchadiel a toho púzdra, čiže opäť sluchadielka sú pekne označené R-ko, L-ko, čiže práve ľavé, a čiže pokiaľ mám ľavé, viem si to takto hodiť pekne do toho. Tieto sluchadielka nám dávajú vedieť, že sa zároveň aj nabíjajú. Keďže ja som ich nabíjal, sú plne nabité, takže čo sa týka toho. Taká tiež jedna zo zaujímavých vecí je, že tieto sluchadlá, poviem to takto, buď jedno ucho alebo obidve. Neviem síce dôvod, prečo by som mal počúvať iba na jedno ucho. Vlastne viem si navoliť, či chcem počúvať hudbu len z jedného alebo z obidvoch. Takže v tom nejak nevidím význam ja osobne, hej. Ale je tu taká možnosť nastaviť si, že jedno sluchadlo bude mať stále založené v púzdre a iba na jednom budem počúvať hudbu. Je to taká možnosť, výrobca to tak dal, je to tam. Možno by som to pochopil skôr na telefonovanie, hej, že jedno mám v uchu, tak príjmem hovor, dokážem si pokecať, končím, ale čo sa týka hudby, tam by mi chýbalo to stereo práve ľavé. Čiže aj taká možnosť. Hovorím, pridržaním tejto plochy dokážem vyvolať toho asistenta hlasového, čo sa týka či už Google alebo kto používa Apple, tak myslím, že tam je Siri. Aj také niečo je možnosť ovládať pomocou týchto sluchadiel. No a samotné sluchadlá majú certifikáciu IPX2, čo je nejaký klasický náš pot, keď sa potíme, čiže tieto sluchadlá aj to zvládnu, poprípade nejaký ľahší dážď. Sluchadlá tiež veľmi pekne držia v ušiach, čiže nemal som pocit, že by mi mali vypadnúť. A po tej hudobnej stránke, keďže už som mal možnosť počuť aj iné sluchadielka, tak moje očakávanie boli také, že som čakal trošku viac basov. Aj keď musím povedať, že boli tu basy, ale
Môj taký pocit je, že mal som predstavu, že tam bude trošku viac tých basov, také hĺbšie tie basy, ale ináč tiež veľmi pekne hrajú. Čo sa týka frekvenčného rozsahu, tiež výrobca udáva od 20 Hz po 20 000 Hz, čiže tá škála tam je zahrnutá, tých basov, len hovorím, môj taký ten pocit je, čakal som od toho možno troši linku viac basov. Čo som možno nespomenul, tak použité meniče sú tu vlastne dynamické, sú tu 8 mm použité tie meniče. Čo sa týka o to pohodlie, fakt sú pohodlné, sú veľmi ľahučké. Tieto sluchadlá vážia, jedno sluchadko váži 4,4 gramu, údajne od výrobcu, čo som sa dočítal, takže ale reálne aj to môže mať, ako celkovo tie sluchadlá sú veľmi ľahučké, čiže hovorím, ani nebudete cítiť, že ich máte v ušiach, takže ešte môžeme si ukázať v telefóne, pokiaľ to ovládanie, takže pokiaľ počúvame, máme to sparované z Bluetooth. Nespomenul som Bluetooth, takže celkovo zhruba na 10 metrov to funguje. Jedným poklepaním na túto plošku si zastavím skladbu, opätovným stlačením pokračujem v skladbe, čiže skladba funguje ďalej. Pridržaním tejto plochy si vyvolám, jak som spomínal, toho Google asistenta, čiže dokážem aj takto vlastne komunikovať s mobilným telefónom, s týmito sluchadlami. Takže myslím si, že som asi povedal všetko. No, jediné, čo hovorím, možno moje očakávania boli také, že som trošku čakal väčšie basy, ale stále sú tam tie basy, len môj taký pocit je, aký by som ich trošku počul v inom podaní, ale ináč fakt takisto veľmi, veľmi skvelé hrajú tieto sluchadlá, takže v takomto balení veľmi peknom, maličké, šikovné so sebou, takže asi toľko. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, hoďte like, poprípade koment, čo by ste chceli vidieť ďalšie videá, dajte si odber, tešte sa na ďalšie možnosti a možno v najbližších videách si urobíme aj nejaké porovnanie nejakých sluchadiel, lacnejších, drahších, keďže tieto sluchadlá sa pohybujú niekde okolo tých 50-60 eur, tak skúšal som už aj lacnejšie verzie, mali sme tu už Buxtony, mali sme tu aj iné sluchadlá, takže môžeme si potom zrobiť nejaké to porovnanie. Takže z mojej strany je to asi všetko. Tak čaute.